Počúvaj, Glovo, mne je jednoduchšie, keď niekto vadí v chate, mu dať proste ignore do blacklistu a vybavené. Keď vám tak vadí, tak si bol vidieť, nie? Mlč. A čo chyste? Idú B. Zbí, zbí. Naľavo, naľavo, naľavo. No, počkaj. Jeden! Kolesa. Mám. Nie! Počúvaj ma! Ja som ho z boku trafil raz z 10 má nábojmi. Abo? Som ešte prehltá skúbenú tortilu, čak. Ani slovo vyjebané som o tom počuť. Tohle sa ti povedlo. Dík, Alice. A pozeraj si na ďalku. Ja ťa predám. Takú na blízku. No tak. No to mi je jasné, že ma predáš. Ja mám sluchátka z telefónu, kamošku. Rampa. A dosť. Toto nie, nie, nie. Ne. Dobre, Miro. Počkaj. Dáme pauzu, Reddy tu není zase. Kde išiel? Ja som tu. Aj, koľko poporol dole, tak... Ale vidia tvojich 300 diamantov. Tohle sú diamanty, Tome. Čo sa stalo? Aj, sakra moc. To sa skam ty bežíš. Pre koko. To čo tu robí ten kokot? Put. Čo ale môj ty? Dome. Dneska je... Počúvaj! Hans je tu opäť. To čo malo znamená, čo to je môj? Veko, či majú fúr... Ty koko, traja sú tam. Čo robíte? Idú, idú ti. Aj podles možno, aj podles možno. Počkám, idem správu. Peklo, peklo, peklo. Under, peklo. Under. Andra peklo. And maybe second, mid. Pit, ramp. One ramp, one second, mid. Risto, vene. Aha. Prekvapko. Vodu kolu. Čo? Však ma za chrbtom. No. Kamarátko. Ja neviem, jak to stalo. Vážne vyšiel do hrbta. Ja neviem, čo to stalo, ale zabil ma. Stal si prekvapko? Ja som dal také prekvapko, že Reddy bol v boileri. Ja som kúkal schody a zabil ma z boileru. A Reddy ho zabíjal do chrbata a nič. Alebo ja neviem, čo tam proste udialo. Proste nejaká stračka zasraná. Prišli kam? Na blízko. Second mid. Chcel som to, že ten dávak vyjebaný, mám minus 60 000 HP, zabijete ho z boilery. Second mid a boiler, ja stiahnem na side, nech to mám bližšie. Banán mid. Je v tome, je v tome. Banán. Reddy si nemal minulé kolo zbraň? Ticho. Hej, Matúš, ja tvoj 4-20, ďakujem ti. Patrik, ja tvojí 12 mediacov si správam, ďakujem ti. Ty kokot! Chaňa, to neviem prehrať. 57, 80 dole. Dobre, dači nám hrať od tohto kola, dači nám hrať, či nemá sa rozdýbať, všetky tam rozbím, toho bicykel. Bo nám ide bola zbraň niekde. Kde si ho zabereš? Majú 30 HP. V boileri, ale on ho udral to T-čko. Čiže, aj. No by si nabiť vôbec na rozhranú peru, to dále už. Konec. Dože by nie. Vykovať kala, zrešený viečkom. Dáme tu pauzu? Dáme tu pauzu, rýchlo. Nie, nedáme pauzu, načo. Však radíš, že sa napojí, no.
Nevidel som ešte Last of Us, ešte nie. Má smok? Aha. Petinač tam bol, sorry. Krič, keď budú na aute. Ty koko, nevidím. Okay. Je tu už je, dvaja. Idú, blázni. Dvaja, pravda. Tu. Smokol som iba ragedy a stiahnem to. No, je to. Tak letuška, ty. Aho, Miro. OK, takže ma deroval. One, banana. Sandbag. Prosím? Chalani, ako 63 som odbral z troch. Co, jednu proste nič. Vy to bečko, chlapci, držíte jak totálny chlap. Ja nemám 10 HP. Troj album, budú tu pár pesničí začal na začiatku streamu. On trench by. Ready krúžok? Chcel by to spraviť emot pre radio, že? Krúžkový ready. To musíš sejmnúť, potrebujem tú zbraň. A jak? Daj si špárátko do prstov a utekaj. Drastrinka, nie, neviem ako ho srdc. To by som ja pil, tak fakt musí byť akože určite. Ja asi to neviem ani pop... Neviem sa ani vymysleť v hlave, keby som pil. To by som musel udiať. Poď. Možno s niekým, že by to stálo za to, vieš, by si vypiť, ale aby som sa len tak zbytočne podiebal. Že vôbec. Pakačka je lepšie inač. Videl som na druhý jarné, videl som, ukoval som chvíľku čekla od dneska, na streame. Pár zepí, 10 metr, sorry, sorry, ďakujem ti. Čo tu rozprávať? Ja mám mutnú toho kokota. Tak jej. Ty už máte sadbu? Nie. Co nám to říkaš? Neviem. Tvoj, dobre. Neviem, nič moc popravde. Aspoň z toho, čo som videl ja. Do Gravu. Poďte do pitu. Poď aj ty, Bono, do pitu. Budeme dva v pite. Dosaj to. Poď do pitu. To nebudú čakať dva v pite. Ani takto? Čakať. Aha, pek. Jeden sekund mít. Baka, mít. Uťakaj na sled. Mít vychádza, mít vychádza. Smoke B. Mít. Flash B. O, ujeba, ťahni na sled, tak môže. I don't think he's B this. Ja nič neočím, co ten toho humláka. I'm coming, never do. Ešte jeden asi B. 5v3. Má hlavu, nám ide. Či je B, čo majú za gany, ty kokot. Obidvaja majú malo. Nám ide. Mid, res. Ty. Mid. 60. Bomby. Pod kinom bol. Možno pod les. A nepočuje. Ty sa. Malo, kurva, do baráku. Minus 30 som mu dal. Neviem by povedal. Čakám na plat. Som taký potkaní, že? Do chrbáta všetko. No čo je toľko s tým mačom? To som zamenil štyroch? Do chrbáta či troch? Aj ja neviem, starec, neviem. To sa musíš pýtať ich alebo Mateja, ja fakt o tom neviem nič. Kedy? Pičkas. Parak bude možno. Či mám dúčku z CSK? No a. Spoiler je. Stačí napsat. Verdak, že s pištolou som vám vyhral kolo vyjebanci a nikto mi nepovedal ani, že dobre, troch som vyjebal alebo štyroch s pištolou. Pekné. Čo, ja to začakal od teba. Aha. Dneska čer 2, dneska máme čer na dvojku, že? Dneska bude čer 2. Prekvapený. Čer! Budeme sa smogovať po jednom. Si fraver, replik, to ti uverím, až keď mi gifteš sap. Ale môžeme hečkovať. Môžeme. Ten banán. Ty sa bojíš chodiť ten. Nebojím, ale ty to pušuješ zbytočne vždy. Je tam? Kurva! No, však... No. Smogujem. Smogujem. Ty pič, koľko máš? Veľa.
Na banáne dvaja. Second je čistý. Na banáne dvaja, to. Flešne mi, flešne mi, dať skôr inú piknú. Tak neflešnem. Bo som retard. Ale skákal. Neskočil. Do piči! Second mid. Typu na banán. Do piči, lúpli. Môžete flešnúť banán. Flešuj. Prekvapko! Pekné prekvapko dostali. Mid. Čo to? Dávam Oli dozadu. Ty kokot, molotov. Máme bombu, máme bombu. Ide, máme ide, bombu, ide. Idem tam. Sandbaggy, chod tam. Nie, takto sa schovaj. Bude vedieť bomb. Dobre, drývam, drývam CT, chalani. Počak, nikto tam banán, nejde CT. Pod banán je. Banán je. Cítil. A nedup. Nice. Už je tu nekde rabus. Veľký banán. Pod banán. Ide. Dostal hit. Dostal. Uteč. Zabite ho, čo sa bojíte. Uteč! Prečo? My máme prekvapko. Vy ste kokoti. Predkvapkáči. Jak si držali oné tváre. Boli flashnoty? Jasné. No vidíš to. Martin, v stredu a už to budem vedieť, lebo idem skontrolovať etikety a ak to padlo dobre, tak sa to hneď aj spustí. Myslím. Vyhrali sme kolo. A nikto nás nepochváli. Nikto nepochváli. No? Ale... Na bečku stena. Bro, na ďakujem ti 20 minút. Haďom boli deep, teda on viacej dozadu. Nám ide. Tak ten má je kokot. To nemôže tu byť. Môžem ti povedať, že peklo, keď chceš. Nemôžem, slep je to. Dada, bitch! I'm killing, bitch! Shut up! Fucker. Chceš to vybehnúť ten smog? Je! Ja odjebalo práve. Čo? Ide mi dať prekvapku. Máš flash? Nemáš. Ale tu je havolačo. A ako TikTok. Co si to dovoluješ, ty čuráku? To tuším. Zvukové efekty, čiže Star Wars? Pičo, on je tu. A pokud s bombou. Bumper to a brune, ďaďte, rýsavý chláni, 28 až 14 mesiacov, ďakujem ti, 32 či? Chláni, 32, nie je také hrozné, rozumieš? Hej, ktorým dneska pozdravíme horor druhú časť, hej. Sometimes all I think about is you, late night in the middle of June. Flešni to. Smogujem. Dozadu? Na čo dozadu? Však môžu byť na banáne. Šebrak nesmrteľný. To si zle si to smogol. Pajde, flešujem. Paj sa. To píte jeden. Viem. Vidím tam trocha. Čak, ale tam je druhý smog. To čo je tam za smog? Ešte jeden tam musí byť. Ja som mu najebal. Prísť sa mohu. Tak to je potom ešte jeden tam. Flashujem to a idem na blízku. Striekala krv, nevidíš? Počúvaj, v Mexiku vy retardované kotice. Však ale... Bo? Chceš vipo? Jasné. Si mal vipo. Dík. Však nebolo tam. Ja som bol na tom mine, vieš? Ready máš. Víš? Všichni sú už v Mexiku. Bámer to 9.14, ďakujem ešte raz, díkes. Miro. No. Daj jednu zbraň. Čepešné. Čo? Čepešné. Bacha, aby sa nepredierujem. Nečepeš? Ja idem do sajtu. Na close mid. Flešneš? Flešnem. Flešne do mid. Sajnem na mid. Daj si to pozor. Na tom bečku. Kde si na tom ide?
Boiler! Barakuje. Minus mid, vás jde barak. Schodit bude. Daj mu nozum. Cel si jde. Nice. Pála, jde mi 15, ďakujem. Je to vidieť, do toho ťaha každé hry. Je to vidno. Všetci až na Reddyho. Reddy sa vystrieľa tak na 40 sek po sebe, takže nemusíme ani brať. Zavoláme tak za 2 mesáce. Late night, all I think about is you. Možno Bčku jeden. To čo robia? Flashujem. Robiam, Miro. Banán čistý. Banán čistý. Nalobo, nalobo. Dobre si ho zabil, dobre. V baraku môžu byť ešte, boilery. Je čistý. Na Mexiku môže byť. Schod je domu. Išiel do domu. I kokot. Zaber mi to. Kunu. To ste tu skoro sa pobláznili až chlapci, či? Vybil sa mu kurvý rok už? Som to dropol. Jaké ruky má váha? Reddy, už sme prišli na to, že prečo to teraz je slabšie ako minulú hru. Už sa vybil krúžok, že? Koľko to vydrží nabité vôbec? Neviem. Ale to je také, že ty si dáš na cykulu úplne k vajca máš? Alebo kde to máš? No hej. Alebo to je také, že to máš proste niekde uprostred a keď si vnútri v dievčati, tak vieš? Tu sa bavíme. Ešte tak to funguje. Však ty to budeš mať na konci po nejakom cyklu, ja raz? To budeš mať na konci, keď si dnu a ja to budem mať iba na stred. Bacha, flash, čo to ty? Ja som flashoval, aby som zdrhol. No tak toto je GG retakeovať s Oscarom. Si ho vyhodím porad. Flashujem ti do sajtu. Zavri oči. Je tam bomba? Nie sú tu. Je dom. Idú ti, Miro, ne? Na Bčku nie sú. Kokot, smogli mi to. Vyšiel, boiler. Však on je short. Co Ačko? Kokotek. Rest! Kde si? Chovaný. Ježiš, jedného zabij. Je na šorku. Bežnite knižnicu. Niečím modrá. Ty? Nie, dobra. Dom! Prečko už je v sade. Pri aute, deti. Skoro som dal hlavu, bohu. Koľko, škoda. Slabé to Ačko, no. Dropite Redimu. Redina. Môžem ti skartu? Nemôžem vlastne už. Ne, jebem ho. To nebaví. Už som za vodu. Kuba, s prekvapkou. Molotov nekupuješ. Co? To čo je? Tu pičoľnú živote nechcem už v rukách mať. Koko. Môže byť mid? Môžu. Flashujem aj. Môžu ešte je, dostal hlavu, bolery. Má 9 HP. Bomba. 9 HP, bomba, boler. Kuba, ďakujem ľudí pekne tých 8 zácov. O tie nožiky, ešte som sa nerozhodol, že ti to rozdáme všetkým, alebo len subs, alebo komu. Počúvaj ma. Je to last cheery class. Počkaj, nemali nákupný kokoče, nevyhrali kolo náhodu. Mali okačka. Ale až nedelu, keď bude... Plúli po mne. Vajťa. Oči miním. Na niekto na vypo, chlapci? Miro, ako budeme vypo? Na to Ačko. Môžem. Alebo daj mi vypo, ja môžem s tebou na Bčko. Či Bono chce, kde sa hrať. Prejebané Bčko.
tam bola doteraz, tam bola stena. Sekaj mi niečo. Má hlavu na mide. Dostal hit. Má 10 HP na mide. Loveš mi. Ready, máš ho tu dole? Ja to videl. A dvaja sú tam ready. Ježišmária. Nie, z vlastnej hry. Dome je zase. Miro, nebuď za to výpa, ukáž nám to. Poď, pozriem si ťa. Ukáž sa. To je kokot. Idú ačko, Miro. A tu loveš pi. Tento modrý je strašný. Nedal. Čo to je lopata? Normálne je. Ja mohol sa jednu to výpoj. A to výpoj si. A nevidíš ho? Kuku. Tak zvané. Ja budem, že mňa zvorí zap. I-a. Sora, čo som myslel. Poďte vašu mít. Ideme našu mít? No, ešte jedno kolo treba aspoň, lebo... Poďme našu mít? Ja teda nejdem mít. Poď ten long, či iba nám poď. Pušuj to nablízko, ja budem za autom s Diglom, je tam dám dve hlavy. Takže ma chceš obetovať ty. Poď. To sa hlava! A ešte jeden. Dvaja. Ja horím! Aj je. Som ti nemohol pomôcť, ja som horel. Púkaj, nie. Busi ma. Nemôžem. Miro, dierky. No, tak to je GG, no toto. Ja mám 8. Zbyt. Dostal. No návičko, dostal strašné jeby. Prebehni to. Siali preč. Oni sťahujú. Zaj. Pušnúť. Toto pušnúť, je tam zbraň, tuši na banáne jedna. Zabil vono jedného. Tuto. Máme kde si, no nájsť. Dobrý gun. 3v3, pome. Nice. Možno sajte. Čo ti jabe, jak som sa zlakol. Pome. Sajt! Svojta. Nice. Dobre, kámo, kolo. Tento sa jak hecol. Máš tu rifle pod nohami. Videli ste to, ty kolo, iba pištole, chápeš to? Krása. Pištola. Krása, čo je tupko, na tým razhodí, sa ďakujem, neviem, poďme Minecraft Spira alebo Returna, aby som si chcel pozrieť, jak to vypadá. Hoďte mi one, hoď mi rezone, hry kopalku. Toru. Čo? Toro. Ja ti hodím oni, ready. Že ktorú? Ideš tam za ten oni? Ja cement. Tam idem, idem za cement, ale hodím oli na blížku, no. Keď tak hoď ďalej. Hej, dobre. Tam ide. Nižšie strieľaj, sem strieľaj dole. Ty si tu zabil 3. Do pekla, sem. Máš flash? Taký na piču, ale na. Ale ja tam vypo, to nejdem. Ak nechceš na strechu. Boiler in middle. Dostal hit. Prečo furt chodíte ten? Dostal jeden hit do piče. Či vy na tom mide dva, ako hodí ready a modrý, vy si jenom aj jebli? Či čo? Jedno dostal hit, nemá málo. To jebať. Tupáci do piče. Grave je robom. Mid jeden. Tak nie, pomeň. Reklapko! Mám pet. Koľko z hore zajde? Nájde. To je ono! Toto by potrebovali. To prvý granečka počujem. I'm the one, the one, the one, the one.
Koukej, jaký som hladný. Som mal tortilečku. Ja cigaretku. Fuj, fuj ty kokot. Fuj ty henus. Henusná chuť hube po tých cigaretách. Henusné pivca, smradlavé prsty, ty kokot, je henus. Vyvážim 3 cigarety za mesiac. Au, štípol ma. Baraku, prebíjaj ne. Hej, kokotkovci! Počúvaj ma, kto tu stojí pred mnou, lebo nám takú priebal. Čo to bude jeblý? Poď sa nie. Nejdeme na B? Ja už sa konečne nezabíjam a ty ma zabíjaš. Jaké B, ja som A. Ačko je. No a ešte jeden je Ačko. Ale môže byť dome. Hej. Maybe house. Check boiler. Čo to bolo? Dobre. Pokaj tam. Dvaja mid. Mid, počuj mi. Mid. Kde to je plantnuté? Wallhack? Ide, pod, prefakt. Ja neviem, koľko, kde bol? Pekne. Pekne, haloši. Samenový obus nepočúval, nie je dobrý? Samej! Keby sebe ešte na kanabí, do mesiaca dúfam. Nedostaneme hečka aj my, bacha. Do mesiaca dúfam. Oni tam hraje jeden. Wow, sa opustili easy, win. Jeden pushoval long. Minus. Ty, koko, ja som sa lakol. Banán, čo ti? To je strašný zvuk inač. Boiler. Netrafil ma takto, že nie? A ešte B, last. Kde? Last B. Reddy sa prebral zo spavnu teraz, týko, tam idú ma ešte traja mŕtvy. Čo si, kde? Nie, som išiel od satu. Would you like to come in? Bičke, že plank. Sa nesmie Reddy, lebo netrafí zase. Dneska je prekvapko. Hans je tu opäť. No je brody. V sajte to je plantnuté, ale... Nemáš čas, Reddy, prosím ťa, nadúmu. Nemá defusky, majú echo. Prehral si kolo práve. Where are you planting? Oh my god, what the fuck? Ale ešte ho zhejtuje. I don't know, man. Because I'm playing alone. Hoď mi. Why do you think? What do you mean? I was alone in the fucking site. Purple was fucking middle. Middle? It's the position unknown, so I planted safe. Nice boy, nice. No, fuck you. No, I have to explain this to you, but... Ja že mám 7, ej? Jebe, nerašujú. Jasne, že rašujú. Rašujú mi. Ešte, že tam ideš to bombou. Dík za pomoc! Ešte, že tam ideš to bombou. Čo som mal? Čo teraz slavzujem Bčku? A pozrite ten site plus. Ty sa to odtiaľ pohľadí, či skam. Aj boost. Ano, takto? Rúdny. Aj, rúdny. Dobre. A je tam? Vy ste jebri ako kot. Tento za bombu. I had to check because last unknown and you know I planned safe. There was smoke behind you, 3 smokes actually. And there was much inside the boy. IBBC, oh, už tam blíknem. Okidoki. I told you to plan. Okidoki. Keď si bojko, tak to dopadá, keď si bojko. I'm the one! Keď už tak hnusné krosy máte, to je strašné, ty kokot. Neotvorím to, nech mi nedám.
Nič, jedna šanca, nulová. Niro stúpa hore s tými plentami. Tak, tak. Už si nedám bombu. Dobrý chat. Nezvykol si ty? Za tie roky? Za 2 hečka mid, rýchlo palka na bečku. Neviem, či to je tá rýchlo palka, ale jeden dead z bečka. Z góry. Náš ten druhý jeden. Nie je boiler? Nie je. Hore, hore. Nie je boiler. Dajte jeden. Auto sniper na bečku. Hore bol kopa na konec. Traja B, nie? Jačko, traja. Jeden Ačko už bol. Ešte jeden Ačko a jedna rýchlo palka B. Čiže tu rýchlo palku by... Cetlo. Vy si tak pomáhate, to je neskutočné. Počkaj, že prebijam. Nie! It's okay, green is acoustic. To čo tu sledujeme, čo? V priamom prenose. Very acoustic. Nemeraš mi bečko, ani? Raz vidíš. Je tam rýchlo palka, tak akože to chcem vidieť, ak rašneš tú rýchlo palku. Dobre, ideš prvý. Tam príde na jednu hlavu, tak nerašne ma asi. Mala mala. Pekne ready. Utekáme. Ale to není on. To není on ready. Pome, pome, flashnem ho. Flashujem a poďte. Utekaj, ready, poď, oči. Boom. Pom, bol to on. Bol to on, však ja ho mám v ruke. Ešte jeden tu bol, ale... Zrychu, vy kozo ti vjebaný! Trajan, vstaňte, zabíja mňa! No vy ste ale jeblí. Ready! Však. Ready! Ready, zabij ho! Ty ma stresuješ jak kokotka, bež. Blue? Ty fucker, tu ten mi push bigger. To ten, čo vyšiel odkiaľ? Ste tam teraz? Proste sa ju jakačka. To je ale kokot. Pau. Čo tebe, ja nemôžem kvôli ten movement na všetko, ako mieria. Jak si pomaly, pozri sa. Ježiši Mare, strašný je. To ubližuje. I need info, guys, I need info. Info? Speak, you know? Po hodine, keď dojde na bičko, tak chce info, koko. Keď sa štyri, ja bičko. Info is, we're going fucking B. That's info. Purple is autistic. That's all the info you will need. Vyletí ten barák, ty koko. No ako, tak ja... Je na červenej. Na červenej. Nechcem nič hovoriť, ale som na sajte. Ready flash? Chodím do krbata, na short. Som na sajte, ty kokot! On je short. Dopíče, rýchlo palka. Počkaj. Easy. I'm easy kolo. Bráň niekde? Nám ide by mala byť niekde. To všetko ste tu požrali. Poď, idem pre kvapko. Na longu je ma málo. 30-40 HP ma. Nám ide, nám ide, nám ide. Ja vyťahujem zbraň. Hehe, toto si mi nemal dať do paprčky. Toto nie. Normálne prvé kolo mám makačku za tečko. Vyderujem ho na tom banane. Nie. Hodím molotov a uvidíš to. Dostaneš 3 hečka na mid. To by mohol byť ranka vyjať, to by mohol byť ranka pohľadá. Teba nebloknete, piče! 3 výhry po sebe, kámošku. Kokot modrý, vyjebaný. 2, 28 kg, či koľko, v jednej 3, 4. To nejak ma blokuje ta... Čo robíš? On short. Pushing apartment. Vy ste normálne zdechláci a kokot chalani. Vy ste normálne tak zdechlí, že mi je zle. To je vlastný. Robí.
Gobi! Short, čara. Kurvený koko, Gobi! Nerob, nerobte mi damage vyjebaný! Nerobte! No wicked. Však to Bčko choď! Ty si jenom aj jeblý jak kokot. Máš tam bombu? Nemáš? Počujem, je jenom aj zle jak kokot, fakt. Redy, inak ja som bežal second mid, ja som random vystrel jeden náboj do bytu a som sa hlavu. Vyhraj to prosím, ale že ti trolujú moji. Za second midu len tak strelil. To je ako ticho. Určite tam bude. To teraz. Však si to tak plentol, že nemáš šancu vyhrať to kolo, ty jebri menitom. Proste is coming from me. Už prehral to kolo. Takže horšie si to plentnú nemohol ani. Čo teraz vymyslíš? Pozri. Čo ti jebe, to máš takú sensku. Vyrozum, že ja uvidí skôr, keď krčíš. BOLO! Prebehne ti tú krabicu asi. Na kolo si vyskočí, napali... Ty kokot, no ty môj bláze. No a ten... Ty môj... Čo ti jebe, ja idem do piče dal to. Hrade 4. Počúva, ja som hitol. Ale však Modrý to dojebal do piče, na čo sa tam strieľať skurbe, jak pojebaný. To je Modrý. Zavri piču, Modrý. Very good clutcher. Kokot. Good clutcher. Yes, very good clutcher. Celú mapu si obehol, aby si toto spravil. Clutch to round, very nice. Nebeš, ak som bol osmý. Nevedel som, čo mám vymysleť. Mám piči. Toto bolo jak z filmu. Press the bomb in middle of the side and he goes in the only position you can see the bomb. Vyrajbem hlavu, ty skurvia. Poďte, kikni na to, prehrám, jak prehráme tú hru, ja vás príjmem a idem do auta nejakého, ukradnem a prejem vás rozjebať. Na tú značka. That was deep. Nehral GTAčko. Niekto pleš na mi? Slešneš mimi? Doprava? Pleš doprava. Doľava. Počkaj. Čo? Na drevách už je jeden. Tak čo plej? To si ako flashol už? A nepovieš mi? Je na Modrej. Čo? Ty si to povedal. Hore, pravo. Pushing banana, pushing banana. Aj long, pozor, necho tam. Prečo nemám ísť? Lebo je tam. A čo? Banán! Chceme zabiť. Malo. Čiže to je dobré, že tam je, nie? Clearly, if you wanna go. I wanna go. Is he still going? Pozri sa, kde sú boji. To počkaj, to vy ste kde? Clear. On skape. Ja to jebem. Go away, nedá sa hrať s vami. The second player from B. It's over a 4B. How the fuck do you know? Shut up, oh my god, please. I'm just guessing, you know. What are you doing? Oh my god. Tried to kick me, but... That was a calculated guess. Daj prešu tabuľku, rýchlo. Zalaza? 640 do piči. Nabejte ho, Miro, ja ho zabijem. Tu je, pri mne je. Pomôž mi teraz vybehniť! Čo hovorí? Čo panikáriš? I'm the one! Komédia to. To nač si dropo? Chcel drop, nie? Čo? To. Ty. Kedy? Pozeral si na mňa. Ja som ani prvý ešte ten od nás. Čo sa nečudujem, ty kokot, keď vás vidím do piče. Na longu. Poďte long. Vy vyjebanci, vyjebani. No, dementi. Dom. Na baráku, sajte. Sajte, bude. Sajte. A čo by ste tu skápali, či čo? Moro. To bol kam? Však splentuj. Greeny starý. Vy ste mali spomalený jak kokot. To mám dobrý plent inač, nový. To sa skám si dal. Aha, dobre. Ponové 1v1 niekedy. Jak si to plentu, Lukáš? Lukáš? Počkaj. Sú to napravo úplne v rohu. Najväčšom rohu na svete. Jeeeeee.
Aj, zase som to musel poťahať. Dajte mi ránka, už prosím vás, nech som z tejto piče preč. Čo chceš, ak máš 13 prehier po sebe? Jebe ti na hlavu. Čak včera 3 prehry som mal. Nemám ránka, ale včera sme vyhrali 2 po sebe. Jako? 2 prehry? 3 prehry? Jaké 2 po sebe? 3 sme prehrali. Teda dneska sme 2 vyhrali, to je tretia, nie? Či druhá? Dobre. 2 sme dneska vyhrali. Počúvaj, ja ma vieš, koľko vyhier? Poviem. Za dnešok a nemám. Ukáž. Fakt mám iba 2 výhry, ty kokot. Ja mám viac? Počúvaj, ty chceš pokračovať. Ja som zabudol túto prehru! Čo nie je to level a 34 fragov a prehral som. Na, že som úplne zabudol, ty kokot, vlastne. Body chat. Pochybovači prišli o všetky body dneska.